Tak ahoj, vítajte na kanáli For Work and Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na pracovné kozy pre tesárov Taubild C700. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ich otestujeme. Ďalšia pomôcka pri výstavbe dielne snov svojpomocne, tentokrát pri strešnej konštrukcii, budú stavebné kozy Taubild TBC 700, ktoré nájdeš na e-shope stalman.sk, dole v popise pod videom v rôznom prevedení. Ja mám k dispozícii vrcholový model s rôznymi možnosťami nastavenia, nízkou hmotnosťou, vynikajúcou kompaktnosťou a zároveň vysokou nosnosťou vo dvojici až 1180 kg a zároveň je tu veľká výhoda. Jednoducho preskladať dvojicu kôz na pracovný stôl, ktorý nám určite pomôže pri príprave strešnej konštrukcie. V balení nájdeme dve krásne konštrukčne prepracované stavebné kozy s madlom pre jednoduchší transport a pomerne nízkou hmotnosťou, ktorá je 10,55 kg na jeden kus. Kde hmotnosť obidvoch pomôcok je ľahko nad 21 kg. Dizajn a spracovanie pracovnej kozy Taubild C700 je na vynikajúcej úrovni. Zhora na každej koze nájdeme nalepený brúsny papier, ktorý zabezpečí tesárovi stabilitu obrobku. Pri rezaní alebo brúsení je nalepený na každej koze na obidvoch stranách. Tu ale je potrebné dávať pozor, ak opracovávate už finálny obrobok. Je potrebné si podložiť kartón alebo nejaké drievko, aby ste ušľachtili materiál, ktorý máte hotový, jednoducho nepoškodil. Je to naopak ale pre tesára výborná pomôcka pri opracovaní surového dreva. Konštrukcia zariadenia je prevažne vyrobená z kovu, teda z plechu, ktoré má množstvo prelisovaných prvkov. Na prvý pohľad sa môže zdať, že ide o slabšiu konštrukciu, ktorá ale s prelismi pôsobí vynikajúco, je pevná a má nosnosť až 590 kg na jeden kus pracovnej kozy. Jej hlavnou prednosťou je skvelá kompaktná konštrukcia, ktorá zaberá v poskladanom stave iba minimum miesta, vôjde sa teda do regálu alebo kufra auta. Naopak uvedenie do prevádzky je extrémne jednoduché, zvládnete to už do 15 sekúnd. Celková výška v poskladanom stave je niekde okolo 65 cm na vrchole a je možné ju výškovo nastaviť každú nožičku zvlášť, teda vynikajúco sa zrovnáva na nerovnom teréne. A pri maximálnom nastavení výšky je to 83 cm výška, sa dá nastaviť beznástrojovým systémom v 7 predaretovaných polohách. Pracovné kozy v zloženom stave sa dajú využiť nielen pre obrábanie materiálu, ale aj na zdolanie prekážky, pretože sú stabilné, ich nosnosť je do 580 kg, ložná plocha je zdrsnená, takže nie je potrebné sa báť nejakého šmyknutia a týmto spôsobom sa dostanete až na výšku viac ako 270 cm, čo je podľa môjho názoru pre interiér absolútne dostačujúce a myslím, že vynikajúce ako doplnková funkcia pracovnej kozy. Manipulácia v zloženom stave je vďaka nízkej hmotnosti a madlu veľmi jednoduchá a rýchla. Taktiež sa nie je potrebné báť o to, na akej ploche sa pracuje, pretože kozy sú vybavené gumovými nožičkami, ktoré sa výborne zrovnávajú aj na nerovnom teréne. Ďalším skvelým doplnkom sú dva kovové prvky s nosnosťou do 36 kg pre rezanie hranolov alebo dosiek. Pracovná koza je taktiež vybavená ďalším kovovým prvkom do nosnosti 36 kg pre uloženie obrobku vo vertikálnej polohe, napríklad celú OSB dosku, a využiť to ako tabulu.
Pracovnej kozy C700 je možné veľmi jednoducho beznástrojovým systémom preskladať vo dvojici aj na pracovný stôl vďaka vysúvateľnému mechanizmu. Je tu podpora hranolov, ktorá ale bohužiaľ nie je normovaná pre nás, Európanov. Je to tvorené vlastne pre americký trh, kde sa hranoly 45x90 vyskytujú absolútne na každej stavbe a taktiež 90x90. U nás sme zvyknutí na hranol 100x100 alebo 50x100. Takže je potrebné si vyrobiť takéto hranoly na mieru a potom bez problémov používať aj ako pracovný stôl. Takže je tu možnosť aj vďaka preklápateľnej zarážke upnúť aj hranol 45x45 mm. Takže myslím, že 50x50 by bol asi ideálny. Ak je koza nastavená na maximálnej výške, je to rovnako veľmi jednoduché. Pracovnú kozu vyskúšam na nerovnom teréne pri pílení. Na jeden kus pracovnej kozy som nahodil hranol o hrúbke 100x150 mm. Je osadený na bočnej spere, ktorá má nosnosť do 36 kg. Môžete vidieť, akým systémom sa hranol zaistil, aby pri rezaní držal čo najlepšie. Je to vidieť, o druhú stranu je opretý pekne a tu je zaistený zúbkom, tak aby sa nehýbal. Takže brúsenie aj na kraji hranolu je pomerne stabilné. Koza to drží podľa môjho názoru výborne. Krásne koza podržala hranol dlhý 4 metre, prechod z jednej strany na druhú pri hoblovaní absolútne bez akéhokoľvek pevného upínania vo zveraku. Stačili na to iba tie dve plechové výlisky, ktoré to podľa môjho názoru držia dosť stabilne. Výborná pomôcka.
Rezanie dreva tu nerobí absolútne žiadny problém. Hranol je podržaný takmer ako vo zveráku. Myslím, že chvostová píla by tomuto systému upínania mohla dať celkom zabrať a prekročiť limity držania hranolu. Je vidieť, hranol bol rozvíbrovaný, ale upínacie svorky ho držali podľa môjho názoru výborne. No a teraz vyskúšam v reze trošku pritlačiť. No tu už bolo vidieť jemné kymácanie sa a pravá svorka už bola odistená z hranolu. Ale myslím aj tak, že veľmi solidné držanie hranolu. Pracovná koza je samostatne použiteľná aj na takýto systém opracovania hranolu o dĺžke 4 m, drží ho dosť pevne. Jeho rozmer je 100x150 mm na plechových výliskoch, je zaistený hranol na háčiku. Je potrebné ale dávať pozor do toho háčiku, neupínať tú širšiu stranu, ale skôr tú užšiu, teda v mojom prípade 100 mm časť. A myslím, že ten hranol bol podržaný viac ako dostatočne pri brúsení, hoblovaní, ale aj frézovaní. No a skôr som si musel dávať pozor na to, aby som sa nepotkol na nerovnom teréne, na ktorom koza obrobok drží veľmi slušne. Na bočné prelisované prvky je možné kľudne osadiť dvere alebo celú OSB dosku a rezať tým aj vo vertikálnej polohe. Chce ísť naspäť, opačne. Ťažko vyberať von. Točí sa.
Pomocou dvoch pracovných kôz nie je problém pripraviť aj pracovný stôl, na ktorý neskôr môžete kľudne upevniť aj plnohodnotný zverák. Tak a máme tu záver recenzie na kozy Taubild TBC 700, ktoré nájdeš na e-shope stalman.sk dole v popise pod videom. Sú využiteľné hlavne pri tesarčine. Dokážu tesarovi pomôcť držať obrobok pri rezaní, pílení, hoblovaní a iných aplikáciách. Taktiež využiť ako pracovný stôl. Ho budem využívať pri stavbe strešnej konštrukcie, na stavby dielne snov svojpomocne. Takže kozy ešte uvidíš v ďalších videách. No a čo by som im vytkol je, že normovanie nie je pre náš európsky hranol a na upínaní pre pracovný stôl. Je to normované len pre USA. Keďže sa to predáva u nás, tak už by si mohli dať záležať na tom a prerobiť to na naše normy, aké sme my, Európania, zvyknutí. No a to je to jediné, čo by som vytkol. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!